Čaute z Brna, len sme sa vám chceli prihovoriť, lebo sme pekní. Takže ešte raz čaute z Brna, ja už nachystaná a berieme vás spolu na víkendový brněnský festival Popmeze. Toto je náš rýchly fitcheck, tak sa poďte s nami pozrieť, ako to tam vyzeralo a čo sme si najviac užili. Nasledujú zábery z nášho obľúbeného stageu, Brno stageu, kde sa prevažne hrala elektronická hudba a zaujal nás naozaj vizuálne najviac. Vedeli sme si výjsť tuto hore na lešenie a odtiaľ pozorovať atmosféru, to bolo dokonalé. Dostala som takýto jednorázový foťák, ktorý ma sprevádzal celým festivalom, ale aj Brnom a už sa teším na zábery. Občas trochu poprchalo, ale nám to vôbec nevadilo, že Oliver? Ja som myslela, že to preskočíš. A ty si do toho čapol. No a teraz poďme na mojich najobľúbenejších interpretov, ktorých vystúpenie ma bavilo najviac. Začneme asi touto najväčšou kráľovnou Roisin Murphy, ktorá prečila moje očakávania. Tak schválne poďme rátať, koľko outfitov ste zatiaľ narátali. Na pódiu ich vystridala mnoho vďaka svojmu stylistovi, čo je pre mňa úplne unikát. Počas show ju prezliekal. Väčšinou sa totižto takéto veci dejú v backstage a také niečo som fakt ešte nevidela. Pre mňa toto boli najzaujímavejšie momenty z jej vystúpenia. Pozrite sa na tento skvostný náhrdelník, ktorý v zápäti takto držala na rukách. Ak vám niečo hovorí kapela Moloko, tak Roisin Murphy kedysi patrila do tejto kapely a táto pesnička bola jeden z najväčších highlightov. Time is Now patrila niekedy do môjho repertoára najobľúbenejších skladieb. Chcela by som vám ukázať fakt všetky outfity, ktoré vystriedala na pódiu, no určite sa mi to do tohto videa nezmestí. No a tu už sa ide Roisin pripraviť na jednu zo svojich najúspešnejších skladieb. Zatiaľ čo kapela ju takto supportuje a čaká, kým sa prezlečie. Myslím si, že túto pesničku pozná naozaj každý z nás a zvolila k nemu dokonalý look. Roisin mala naozaj plný velodrom ľudí, pozrite sa, aký dav. Zaklincovala to tým, že zobrala kameramanovi jeho kameru, začala sa natáčať a takisto točila všetkých ľudí v javisku. Som veľmi rada, že som ju mohla vidieť naživo. No a poďme ďalej. Ukážeme si tentokrát berlínsku DJ-ku, ktorá si hovorí Perel a fakt super sme sa na ňu zabavili. Dokonalá hudba, ďakujeme takisto. Nemohli sme chýbať ani na vystúpení slovenskej kapely Berlin Manson. A takisto sme si nenechali ujsť Nobody Listen DJ Čiech. No a toto boli moje highlighty. Ďakujeme Brno, že sme to mohli zažiť. A verím, že sa vidíme aj budúci rok.